šestej časti vlastne máme ďalší z takých náročnejších zásahov, ktorý sa tiež točil na viacerých miestach a je zaujímavý realizačne aj tým, že my sme robili na reálnom mieste a síce v priestoroch ekonomickej vysokej školy sme robili pád výťahu, ktorý je robený z časti samozrejme nejakým modelom, nie v zmysle, že ten model je zmenšený, ale jednak jednej len je z ľahších materiálov. A ten výbuch je samozrejme robený postprodukčne, ale ten základ ako predsa len je živý oheň, takže to bol tiež taký zaujímavý veľmi dlhý deň. Boli sme tam 20 hodín, myslím, so celou prípravou. Ultimátum v sobotu o 20:35 na Jojke.